občania Slovenskej republiky, poznáte túto satelitnú kartu, vlastníte parabolickú anténu a mali ste informácie, ktoré doteraz fungovali o slovenských a českých programoch zadarmo, bez akýchkoľvek poplatkov. Reklama fungovala, programy fungovali. Tento rok, v roku 2012, došlo k zmene. Majitelia týchto kariet a ďalších mali doteraz základné programy zadarmo, pretože inak to nemohlo byť ani zmysel zákona a zmysel poplatkov, ktoré odvádzali štátu. Nový majiteľ, zahraničná firma, ktorý kúpil obe konkurenčné spoločnosti CS Link a Skylink, sa snaží od zákazníkov získať finančné prostriedky prostredníctvom tohoto základného balíka, ktorý bol doteraz garantovaný ako gratis, bezplatný. Snaží sa zaviesť tzv. Servisný poplatok 1,2 € mesačne za niečo, čo je nedefinované a čo ani nemôže mať význam. Uveďme si to ako príklad. Kúpil som si vysávač, ten vysávač používam 2 roky, jeho záruka už bola ukončená, ale zaklope mi niekto na dvere a hovorí mi: nebudete môcť používať svoj vysávač, musíte nám platiť servisný poplatok 1,2 € mesačne. Ak ho nezaplatíte, musíte tento vysávač zošrotovať a navyše vám odpojíme elektrickú energiu. Asi takto vyzerá vlastne so spoločnosťou, ktorá vlastne v danom momente sa snaží od zákazníkov neoprávnene získať finančné prostriedky. V roku 2001 Slovenské telekomunikácie začali poskytovať užívateľom prístupové karty na sledovanie satelitných programov. Tieto boli od samého začiatku garantované ako bezplatné, koncesionársky poplatok garantoval vysielanie týchto programov. Programom základným sa postupne pridávali ďalšie, súkromných televízií. Celý základ bol založený na verejnoprávnej slovenskej televízii a na súkromných televíziách, prípadne televíziách typu FTA, to je free to air, ktoré boli vysielané voľne, ako napríklad TA3 a podobne. Tieto programy po dlhšej dobe boli doplnené o tzv. Platené programy, o platené balíky. A tieto platené balíčky si zákazník mohol k týmto základným zadarmo priplatiť. Kedykoľvek v stredu, vo štvrtok sa rozhodol, že chce tieto programy sledovať, aktivoval si balíček platených programov a mohol ich sledovať napríklad 1 mesiac. Televízny systém na Slovensku je založený na satelitnom vysielaní, ktoré je dostupné prakticky na celom území štátu a dnes už nie len na území Slovenskej republiky, ale v rámci celej Európskej únie. To je výhoda, ktorú nesmieme zabudnúť. Je to navyše ekologické a ekonomické. Digitálne terestriálne vysielanie, známe pod skratkou DVB-T, slúži ako doplnkový systém, je žiaľ ekonomicky náročné, neekologické a je treba preferovať satelitné vysielanie v zmysle zásad Európskej únie o tzv. Technologickej neutralite. Technologická neutralita znamená taký pojem, kde užívateľ, koncesionár sa sám rozhoduje, aké technické zariadenie si kúpi na príjem a toto technické zariadenie si kúpuje okamžite, bez akýchkoľvek zmluv a okamžite môže aj sledovať programy. Čo sa týka ostatných foriem príjmu, napríklad sú nasledovné. Spoločná televízna anténa, občania bývajúci v bytovej jednotke, kde nie je možné alebo neumožňuje im technologický systém príjem signálu z éteru, môžu si signál realizovať spoločnou televíznou anténou. Jedna anténa je na streche bytovky, je tam jedna parabolická anténa, spracuje sa signál a tento signál je distribuovaný do jednotlivých bytov. Do 100 užívateľov je tento systém bez akýchkoľvek poplatkov. Čo sa týka televíznych kabelových rozvodov, tento systém televízny je absolútne viazaný na zmluvný vzťah medzi užívateľom a medzi prevádzkovateľom, kde užívateľ platí za službu. To je zásadný rozdiel. To si treba dať pozor práve na túto službu, kedy doteraz cez satelitnú kartu som prijímal základné programy zadarmo a prijímať ich budem aj naďalej. Pri zmene všeobecných obchodných podmienok, ktoré nový majiteľ zahraničný vymyslel, sa môže stať, že ich akceptovaním a zaplatením služby samozrejme už akceptujem úplne nový zmluvný vzťah, ako keby formu platenej televízie. Na to nezabúdajte.